vyhodil všetky jej kulty, som niečo, ak chcem stelný kulty, brak. Vieš, a preto mám čas aj priestor, ja viem, že raz nájdem to miesto. Yeah. A keď nájdem, tak nájdem to pre mňa aj pre vás. Ja vládem a zvládem to za mňa aj za vás. Opava, ste fantastický, klobúk dolu pred nami. Keby ste nevedeli, tak môj album sa volá Nový človek. A prvú skladbu z neho produkoval tento pán Billy Hollywood. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť.